Mellerschaftsi Studios. Naozaj pozeráte sa na živého človeka zo slovenskej dediny. V podmienkach, akých býval, by prežil málo kto. Ja som myslel, že ten človek je mŕtvy. Lebo keď som ho videl, mal otvorené oči. Dá sa dýchať. Ten človek, keď zomrie o 1000 rokov, ho nájdu v tom istom stave, jak mumiu a bude cítiť za ním ešte stále dým. No a záchranná akcia prichádza v poslednej minúte. Proste kokotiny Jurečkovi trápi, proste kokot. Pomôžem vám. Počkaj, tento muž vidí denné svetlo po niekoľkých mesiacoch. Zároveň je to jeho prvý nádych na čerstvom vzduchu. Ak liberál vidí niečo nechutné, tak necíti nič. Z nášho pohľadu sa jedná skôr o takú pomalú chronickú intoxikáciu s plodinami horenia. Potom aký my máme silný štát, keď o toho posledného človeka sa tu nikto nevedel postarať. Niečo, čo je strašné. Ako muchy na šeláte a podobne. Kokot, zabij tú pojebanú papuľu, ty kokot!